Čaute ľudia, to som ja. Ja chcem Matúš, akurát som vám chcel s autom ukázať v tomto videjku short, no nie short, ale prepáčte, expedíciu. Tak môžete sa pozerať, ak ideme, je to fakt poriadna expedícia v lese. Čakajte. Musím ísť takto. Oj, videl som búcho, tak dáme druhý pokus, prepáčte. Skúsim. A keď sa takto rozbehniem, tak to dá na podku. Tuto pôjdeme tak dole. Oj. Prepáčte, ale musím ísť aj ja dole. Tak. To. Tak, to je taký stromček. Tuto pôjdeme cez takú veľmi prudkú jamu. Neviem, či to vyjde. Pozrite. Tuto. Poď kamera. Uvidíte, tuto je strašne moc prudká jama. Neviem, či to vyjde to auto. Nemôžem sa samozrejme dotýkať s rukami. Len keď sa nejako prekočím a nebudem sa vedieť prekočiť na ruky. Tak idem to skúsiť prejsť. Expedícia poriadna. Ale si to musím trošku prešplným. A uvideli ste to, že prešlo to. A je to fakt poriadne auto. Tak ešte toto tu prejdeme. Je to tiež fakt dobrá výška. Sme na prespávačke na rybách, potom keby ste sa pýtali, že čo robím v lese, sakra. Tak, zapadol som s touto trávou. Čo na to povieš? Nič? Nič. No vraj nevadí. Takto prejdeme. My pôjdeme takto dookola, lebo tam by sme ešte neprešli, tam budú chytráče potom. Tak, dobre, ideme s autom a potom keby v nejakom videu, že by som niekedy točil v tme a že by ste sa čudovali, že mi funguje iba jedno svetlo, tak to je tým, že som jazdil vo vode. Ako v tej, čo sme to skoro utopili v tom záhrade, v tej expedícii. Tu je nejaké ohnisko uprostred lesa, neviem čo to robí, ale môžem ho prejsť asi. Tak, prejdem. Tak a už sú to není moc také veľké veci ako tak, len takéto. Potom ešte niečo možno natočím, tak. Asi to bolo na dneska všetko. Čus.